Ahojte, dneska si niečo povieme o tom, keď niekoho bolí lakeť, nemôže ho poriadne vystrieť alebo priťahnuť bez nejakej ostrej bolesti. Toto zranenie som mal aj ja, trošku rozšírenejšie, ale hlavne bolela ma táto časť ruky, čiže túto šlacha. Keď ťa bolieva táto časť, tak máš golfový lakeť, tak sa to nazýva, a toto je tenisový lakeť, tak voľne povedané, keď ťa to bolí zvonku. Paradoxne nevzniká to iba pri tenise alebo golfe, ale pri bežných činnostiach cez deň, alebo keď cvičíš dlhodobo rovnako, nemeníš cviky, nemeníš intenzitu cvičenia alebo vykonávaš nejakú činnosť dlho. Napríklad aj keď niekto veľa maluje alebo veľa kreslí, tak časom môže prísť k nejakému takémuto bolestivému lakťu. Toto zranenie je nepríjemné, sám som si ním teda prešiel a poviem ti z môjho pohľadu, ako môžeš pokračovať. Takže kedykoľvek sa ti niečo stane, že ťa niečo začne bolieť, tak jasné, na začiatku je dobré dať si nejakú pauzu. Často robíme chybu, že túto pauzu si nedáme a ideme ďalej, čas bolesť, veď sme hrdinovia. To je úplná hovadina, hej. Dobre, povedzme, že máš, to je jedno, či to bude golfový alebo tenisový lakeť. Ako prvé dni potrebuješ nejakú pauzu, oddych, samozrejme necvičiť s tou rukou, dajme tomu týždeň, možno 2. Cez tieto dni si budeš dávať ľadový obklad, normálne vezmeš ľad a na nejakých 8, možno 10 minút na to miesto priložíš ten ľad a budeš to tam držať, dobre? Nejakých 2-3 krát cez deň. Nech to trošku schladíš, lebo je to zápal, ktorý dáme trošku dole. Potom ako čas beží, napríklad ubehne ten týždeň, možno 2, tak začneš pomaličky tú ruku strečovať. Všetky cvičenia a stretchingy, ktoré teraz poviem, sa nachádzajú v tomto videu. Tu by malo vyskočiť také upozornenie. Ak ho tam neuvidíš, tak odkaz bude v popise tohto videa dole pod videom. Takže po tom týždni, 2 začneš túto ruku pomaličky strečovať, jemnučko zo začiatku, fakt iba tak jemne, nebudeš preháňať ten stretching a časom po pár dňoch ho môžeš trošku zlepšovať. Rovnako aj čas, ktorý držíš v stretchingu zo začiatku môže byť 10 sekúnd, 15 sekúnd, potom časom 20, 30. Úplne pomaličky, lebo tieto šlachy sú zradné a nechceš to ešte viacej potýriť. Dobre, dajme tomu, že budem preháňať, hej, trošku, ubehli 2 týždne od toho, ak si to ľadoval a tak dával tomu pauzu, ubehli ďalšie 2 týždne, ako si to strečoval, jasné, môže to byť všetko menej. A potom prichádzajú na rad nejaké mobilitné cvičenia, ktoré sú takisto v tvojom videu. Musíš zase posilniť tú zranenú časť tela, musíš jej dať trošku nejaký impuls, ale fakt pomaličky. Takže tam si pozri všetky cvičenia, tie zase pomaličky budeš robievať. Pomaly môžeš robievať s menšou záťažou, potom postupne s väčšou, ale fakt malinké záťaže, môžeš aj bez záťaže, uvidíš ako ti to bude vyhovať, ako veľmi máš to zranenie rozšírené. Potom ubehne možno nejaký mesiac a pol, 2, môžeš pomaličky začať cvičiť, ale nikdy, prosím ťa, nikdy necvič cez bolesť. Takže keď máš napríklad golfový lakeť, že ťa bolí takýto príťah, tak nebudeš cvičiť biceps s veľkou činkou alebo nebudeš zhybovať. Ak máš ten tenisový lakeť, že ťa bolí vystierať, tak asi nebudeš robiť tlaky s veľkou činkou, proste tak nebudeš benchovať. Ja som zo začiatku robil napríklad nie kliky na rukách a na nohách, ale len cez kolena nejaké ženské. Cvičil som s rezistentnými gumami alebo s prázdnymi tyčami z jednoručík. Takže všetko pomaličky pekne. Ako dlho sa lieči golfový tenisový lakeť, je to veľmi individuálne. Ak to stihneš na začiatku nejako odkontrolovať, nebudeš to týrať, tak môže byť OK za nejaké 2, 3, 4 mesiace, ale niekomu to môže trvať dokonca rok, možno 2 roky, podľa toho, ak s tým zaobchádzame, ako sa stravujeme. Ja som túto bolesť cítil ešte teraz po roku a keď dám tomu viacej zabrať, tak trošku to tam cítim. Možno je to už len v hlave, teda asi všetko je často v hlave, ale čo už. Čo je taký hlavný ešte dôvod, prečo sa nám toto stane, je, že máme zlé držanie tela. Keď sa pozrieš na seba z boku a máš takto padnuté plecia dopredu alebo ramená, hlavu predsunutú, tak proste keď máme niečo niekde dané inak, ako by sme mali mať,
tak potom zranenie sa nám môže preniesť inde. Takže ty keď sa zraníš tuto, tak to neznamená, že si mal nejaký problém s lakťom. Môže to znamenať, ale väčšinou nie. Takže hľadaj príčinu buď napríklad v úchope, keď napríklad benchuješ takto s vyvaleným zápestím dlhodobo, alebo v tých pleciach, že si takýto stále beháš, aj potom sa preťažuje iná časť tela. Naše telo je také mudré, že keď niečo nefunguje tak ako má, tak si to snaží kompenzovať inde, lenže potom nevie, že sa zraníme. No ale čo má robiť chudák, že? Dobre, takže toto je tak skrátke o tom cvičení, o tej pauze, o tom ľadovaní. A čo ešte veľmi podstatné je tvoja strava. Neviem, ako sa stravuješ doteraz, možno si povieš, že výborne, ale pre tých, ktorí jedia hovadiny ako čipsy, samé čokolády, spracované jedlá, smažené jedlá, nehovorím, že to nemáte jesť vôbec, nikdy v živote, ale hlavne v období zranenia si vyčistiť dietu úplne. Jesť radšej viacej zeleniny, menej takých zlých vecí, viacej čistej vody, nie nejaké malinovky a môžeš si priradiť napríklad do stravy rybí olej, omega-3 masné kyseliny, žiadne ochutené alebo kombinácie v lekárni, čo predávajú omega-3, 6, 9 a neviem čo ešte, klasické omega-3, jednu tobolku si dáš ráno, druhú večer alebo dve ráno, to je jedno úplne. Môžeš ešte používať zinok v citratovej forme je napríklad veľmi super, takisto vitamín C je výborný. Potom ešte nejaké klbové výživy, nejaké kolagénové hlavne, pretože tvoje šlachy sú z kolagénových proteínov. Tie som ja užíval veľa. Takú kombináciu som mal od Natural Nutrition, tuším, potom som mal takú výživu pre kone, teraz si vyrábajú aj pre ľudí. A z takých prírodných vecí je dobre si robiť nejaké zázvorové čaje, napríklad každý druhý deň. A potom je super trošku aj viacej korenia, možno niekomu pomôže aj cesnak, ale s tým som si není istý. A ďalej vytrvať, vydržať, nepreháňať to, pretože aspoň ja som to tak mal, keď som si už myslel, že to zranenie je vyliečené, tak je dobre počkať ešte mesiac, hej, ešte pomaličky ísť na ňom mesiac, pretože už si myslíme, že je to super, potom sa zase rozbijeme v posilke, že ja už chcem naspäť svoje svaly, ja chcem naspäť svoju silu a zničíme to a zase musíme dlhšie čakať. Potom je ešte parádne chodiť na nejaké masáže, ja som chodil k fyzioterapeutke, ale môžeš si to aj sám, kúpiš si nejaký hrejivý gel a pomaličky si rozmasíruješ tú časť. Napríklad svaly sa nám regenerujú rýchlo, pretože majú veľký prietok krvi, ale za to šlachy, to je také, že väčšine studené miesto, ktoré musíme trošku rozmasírovať. Normálne uvoľníš si ruku, nahmatáš si to, kde ťa to bolí a budeš iba jemnučko. Nemôžeš veľmi zatlačiť, lebo zasi to môžeš potýriť. A to je asi všetko. Keby má niekto nejaké otázky, tak kľudne posiela na e-mail progress@bedifferent.sk alebo dole do komentáru. Ja rád odpoviem, rád poradím a vidíme sa pri ďalšom videu. A ešte ozaj, ak sa ti video páčilo, daj palec hore alebo podpor video, teda kanál odberom videí a ja ti budem veľmi vďačný. Ahoj.